Dnes sme si pre vás pripravili novinky v podobe Euonymusov, okolo 10 eur. Je vhodný na živý plod alebo len takáto solitárna rastlina, viaceré kultivary, celoročne zelené. Potom prišli nové muchovníky, väčšie rastliny, mnohokmene, výborné do záhrad, výborné na letné konzumovanie alebo na zaváranie. Ďalej tu máme hibiskusy, celosezónne vedia kvitnúť, krásne farby, rôzne také atypické plnokveté alebo prázdnokveté. Juky, tie sú v cene 36 eur, veľké kmene rastliny, už vhodné vlastne na také miesta, kde vyniknú. Rovnako cedre, viaceré veľkosti, magnólie od najmenších, čo sú okolo 10-12 eur, až po nejaké väčšie mnohokmene, ktoré sú za 25 eur. Na kmeni tie sú za 29 eur, tiež farby také aj iné, rúžové, cyklámenové, biele alebo žlté. Japonské javory ako bonsaje, tie sú v cene 46 eur. Rovnako máme už trávy, čiže od takej pampovej, cortadérii, rôzne tieto kultivary, peniceta, miscanthusy a trávy sú v cene od 99 centov najmenšia a cortadéria je za 5,99. Potom tu máme judášovec alebo Churches, ten je buď veľký alebo sú aj menšie, ten veľký je okolo 200 eur a tie menšie sú od nejakých 30-40 eur vyššie. Veľa druhov nám prišlo aj takéto nádhernej vistérie, 5 farieb, sú buď na takýchto konštrukciách alebo samostatne. Tie na konštrukciách sú okolo 100 eur, dážnikové sú 200 eur a tie klasické, tie si pozrieme tam, ale mali by byť zhruba v cene okolo 20-30 eur. Na živé ploty červienku alebo fotíniu, výborná už hotová rastlina, mnohokmeň, netreba jej tak veľa medzi seba. Na Slovensku v našich podmienkach trošku vymrza, ale keď si nájde dobré stanovište, je ideálna na živý plod a výhoda je, že veľmi dobre znáša rez, je veľmi pekná moderná rastlina do akýchkoľvek záhrad a veľmi dobrá náhrada momentálne za tuje alebo iné ihličnany, ktoré sú napádané škodcom a ničia celé živé ploty. Mavrinovec, ktorý je tiež alternatívou voči tujám alebo ihličnanom. Je to už taká 2-metrová rastlina skoro a veľmi dobre znáša takisto rez. Trošku namrza, ale je výborná aj na slnečné stanovište a máme s tým dobré skúsenosti aj v našich podmienkach. Cena je 19 eur a pripravený je na vysádzanie tým, že má také hrubé kmene. Keď sa trošku zreže, tak on ešte zhustne a máte veľký živý pôd už hotový v jednom roku. Treba trošku prihnojiť, napáda ho škodca nosánik, ale existuje na to biologická ochrana, aplikuje sa v dažďoch na jar a potom už máte pokoj celý rok. Rovnako máme malé tuje, ihličnany, konifery a všetko. Na takú záhradu, kto nechce nejaké trvalky alebo okrasné, nejaké listnaté veci, tak môže si nájsť široký výber takýchto zaujímavých kultivarov. Cena je od 7 eur po 20. Sú úplne aj také pomaly rastúce, ktoré rastú centimetr ročne až po nejaké klasické rýchlo rastúce. Červienka alebo fotínie máme aj v pyramídovej forme, v gulatej forme, vyššie, nižšie ovocné stromy v kontajneroch, čiže napríklad hurmikaky vo výbornej cene 19,99, samoopelivá odroda, či nepotrebujete druhé a odroda je rojo. Piti, rôzne kultivary od čiernej po klasickú, cena je 35 eur za takýto väčší strom. Tu nám máme tie už spomínané vistérie za 22 eur. To je asi zatiaľ všetko. Tešíme sa na vás.